Takže začíname už s pripravenou jamkou, hej, zárezom. Ide vyslovene len o to predviesť, ako treba robiť pohyby pri handrile. Takže dám si dlaň približne tak, aby koniec handrilu bol niekde v 2/3 dlane na výšku. Priložím druhú, hej, a robím takéto pohyby. Veľmi pomaličky predvediem, takže teraz to držať nebude v jamke, hej. Hej, takéto pohyby. Týmito pohybmi ja docielím, že mi ruky neklžú dole a zároveň vyvíjam tlak práve tým, že koniec handrilu mám ukrytý v dlaniach. Tým pádom môžem vyvíjať tlak bez toho, aby mi klesali ruky. Takže teraz to skúsime rýchlejšie. Hej. Snažím sa využiť celú dĺžku dlane a prstov a tým, že držím ten koniec handrilu medzi dlaňami, vyvíjam vysoký tlak. Zvýšim rýchlosť. Děje se to. Teda. Pozrieme, či to dymí. Trošičku, hej, ešte treba pridať. Ešte pridáme. Občas sa mi stane, že sa mi dostane malíček do vrtáku, ktorý treba zaspať samozrejme. Tak už to, myslím, dymí. Ešte nie, tak ešte. To bude normálne hore? Bude dymiť a to sa potom rozfúka. Hore to nebude, bude to tlieť. Papierom. A z toho sa už dá zapaliť, samozrejme. Tak už horíme, teda tlieme. Sú nejaké špeciálne zdravé? Tak. Teraz si môžeme vydýchnuť. Predsa len je to namáhavé. A Vánok zabezpečí, že to nezhasne. Takže, hotový.
Uhlík. Takže skúsim ešte predviesť. Neskúsim, musím sa natočiť. Takto. Skúsim ešte predviesť, keď sa šmýka ruka dole po vrtáku, že vlastne tým plávavým pohybom sa dá dostať zase hore. Hej. Idem dole a zase sa dostanem hore. Bez problémov. Hej. Keď sa mi zase zošuchne ruka, zase sa dostanem dole. Bez toho, aby som musel zastavovať vrtenie. Dostanem sa zase hore. Snažím sa čo najviac, aby dlane neboli napnuté. Dosť veľká chyba býva, že ľudia sa snažia, aby prsty boli čo najviac napnutejšie, aby pokožka bola proste pevná, to je zle. Pokožka musí byť mäkká, potom sa lepí na ten vrták a dosiahneme vyšetrenie. Tak, myslím si, že hotovo.